predošlých vlogoch som ukazoval, že pracujem teraz na takých detských hračkách alebo dekoráciách na stenu. Nejaké také veci už v ponuke v podstate na e-shope mám, ale chcel som to rozšíriť kvôli aj novej spolupráci. No a preto som sa rozhodol urobiť takúto žirafu, je to vlastne meter na stenu. Pri tomto modeli som ale urobil takú malú chybu, že môžete vidieť, že tuto tá linka je oveľa taká tenšia. Je to tým, že som tam vlastne dal len linku, ale nedal som to tam nejako gravírovať. Takže som vyrobil druhý kus, kde som to zosilnil, aby to bolo lepšie vidieť. No a taktiež som zosilnil aj tieto spodné linky, pretože tie tiež neboli úplne až tak pekne viditeľné. Nie všetko sa podarí na prvý pokus, dajte mi vedieť, čo hovoríte na takúto dekoráciu. Na takýto štýl mám ešte rozpracované ďalšie dve a niektoré mám už aj vyrobené, ale tie ukážem keď tak v ďalších vlogoch.